Je tu ďalší diel série Informatika s Yetim, ďalší diel série Google zošity. Momentálne sa tu venujem skratkám. V minulom dieli sme si ukázali skratku, ktorou sme sa presúvali v danej oblasti. Teraz si ukážeme skratku, kde budeme v danej oblasti niečo vyberať. Na skôr zopakujeme ten presun. Na presun používame command a šípky. Na Windowse kontrola šípky. Command, šípka doprava, som na konci. Command, šípka dole, som na dolnom konci. Mohol by som to aj tak pomenovať. Toto zmením. Dolný koniec. Vidíme, že mi to skočilo mimo bunky. Dvojklikom na tú hranu v hlavičke prispôsobím šírku stĺpca obsahu. Takže ideme ešte raz. Command šípka doľava, command šípka nadol, command šípka doľava, command šípka hore. Dúfam, že som povedal na úvod správne, command šípka doprava. No a teraz konečne téma dnešnej lekcie. Ako vyberať? Nebudeme používať na úvod klávesu command, ale shift. Shift býva niekedy označený aj ako šípka. Takže shift, šípka doľava. Keby som sa presúval iba obyčajnou šípkou, tak sa presúvam. Stále mám iba jednu bunku vybranú. Ale ja chcem vybrať viacej buniek. Tak stlačím shift, šípka doprava a všimnite si, že vyberám toho viacej. Šípka nadol. Môžem aj odobrať. Šípka doľava. Šípka doprava. Malo by to byť jasné. Kliknem mimo, aby som zrušil výber. Vrátim sa do bunky A1. A teraz budem držať aj command na Windowse control, command shift a šípku. Command shift a šípku. Myš nepoužívam. Vyberem takto jedným klikom celý riadok. Command shift, šípka nadol a mám vybranú celú oblasť. Takže si to môžeme zopakovať. Na obyčajný presun používame šípku. Na naskákanie command a šipku príslušným smerom a na výber, ak to chcem vybrať ručne a pomaličky, shift a šipku príslušným smerom, alebo ak chcem vybrať celý riadok, celý stĺpec, napríklad chcem vybrať celý stĺpec, tak shift, command a šipka dole. Shift, command a šípka doprava.